No, som tu dneska prvý deň, môj oficiálne prvý deň v Španielsku. A zatiaľ mám z toho pocity super. Nečakal som, že bude také teplo. Takže budem sa hlásiť každý deň. A keď dačo spoznám, tak vám to natočím. Čau. Teraz sa pozerajte, čo som všetko videl. Čaves. Som tu síce ešte v bunde, ale mám len tričko pod ňou. Bol som sa tam prejsť, tak vzadu, tam. Teraz sedím. No ja by som si dal dole a bol iba v tričku, lebo tu je tak teplo. Sem tam zafúka troška vietor, že je zima, ale inak